Tak poďme dá. Tak. Ako máš šatku? Dobrú. No, jak dobrý. Že ukáž nám, ak sa vieš šatky jednou rukou. Ináč, ale počkaj, ja to pravím. Kúpka, to. No, dajem do neho, hej? Nevadí, budeš ma takto. Tak ja aj tak ju... Kat. Môže ukázať svoj. Je to tak? Spravil. Nie, dva sme to. Také v pohode, nie? Ale členek má dobrý. Počkaj. Botanike, máš počavita? Áno, iba jedna stranina. Čo je? Tak na to je voláte, keď neviete. No, vedel Takže som krásneho samka, ktorý vám povie niečo viacej o tomto krásnom dni. Už ťa mám. Povedz, že dneska je pekné počasie. Dneska je pekné počasie. Na nejaké som mal dobré parky. Hodok to mal. Povedz, identifikuješ sa ako... Slepý. Nice. You age like a fine cheese. Fajn som sa vyspal dneska. Aj som sa najedol. A si bol kakať? To som nebol ešte. Aj, celé zle. Nelka? No, ja som dostala krásny podpis od Remyho a nachádzame sa v botanike a mám tu moju pomocničku Aničku Akú mám mikinu? Aké farby? a modrej. Ty kokos. Že si pamätáš. Anička? No, ja som veľmi fajn, mňa bolia nohy a tu mám stať na jednej nohe, Shit. ale Nice. inak fajn. OK, ďakujem. Najväčšiu šišku ako nájdeš. Veľkú šišku ešte. Brána. Ánar. Kanál. Lana. Čo? Ty čo, máš mozog na opak? Dobrý.